Amen, vidíte, prdíče, počkaj, som nejaký malý narastol. Amen. Tuto, pozdravujeme aj tuto dve faninky. Počuj, dávajte si bacha na sebo tu vpred, tam kde veľký kotol, aby vás neobúchali o zabradlie. No jasné. Vy ste zvyknuté, že vás obúchávajú o zabradlie? No, a im sa to páči. Hej, všetci počujú hlas, nikto nevidí, tak sú tu také dve holky, fešné, počkaj. Začínajú veľké koncerty malých kapie. Je to nezabudnutelné, priamo úmerné s našej sláve, odhodlaniu, nadšeniu a celým tým rokom. Rokom strašné prdy. Ale ja vás poteším, ja vás štuple, ja som ho nepočul, bol to počul vôbec. Ty koko, jaký cuk. Dúfam, že to nechceš tu čuchať, počúvaj. Počkaj, ale čak my sme mali hrať. Ty nás zvučíš, ne? Ale neočujem. Nie, nie. No ne, aj ty, si, aj ty nás zvučíš. Ja sa zlakol, že ideme hrať a nás zvučíš, asi tu. Blapeček, nie tu čo. Ešte viac. Máme plachtu, máme natiahnutú. Jeden si raz myslel ožratý, čo písal na Facebook, že to je had, čo si honí kokot. Neviem, jak na to došiel, lebo je to kačka. Takže ideme na to, začneme tak apokalypticky teatrálne piesňou bez slov, aby sme sa rozohrali, hoci to ani moc nepotrebujeme. Ale to bude pekne. Keď bol na piču zvuk, je to váš problém, jak hovorí kňazi, že jak to ty hovoríš? Ja ať osi prdne, tyko, my vyskakujeme cez zavreté okna, on hovorí, problém je vo vašom nose. Áno, to bol celý on, Janko Kneží, hudobný pedagóg, muzikológ, ktorý ozvučil bažanta, do ktorého sa čúra a nahral to na 7 palec. Dobre. Hovorím sa zvuky lesa. Bažant zlý. Bažant je kurva zviera. Dobre, Valer Tornad, si pripravený na túto apokalyptickú nálož nezmyselného charakteru? Dobre, takže idem.
Yeah.
zomrel si text, niekto vidím, koľko zhaslo sa svetlo do piče, tak to už je len úroveň. Ani koľko som nevidel ešte, že mám takú dobrú pamäť. Odfoj tam tie pekné baby. A ináč sú tu viaceré pekné baby, ale tak škaredý chlap, tak šerp nevidel. Dbajte o seba do piče. Ne, že dopadne to jak ja. No. Plitky! Oh,
Pika, pika, Marič, pika. Aňa, toto bola úplne... Jebana, to máš aj... Takže to čertová komadlenie ale... Ty sa naučíš. Ty by si nepadal, keby to bola... Ako sa ti hovorí, keď máš hlavu chytrú jak makovičku. Aj pokud keď vyzeráš jak labradorský retriever, ktorého prešiel kombajn, ťažko sa ti učí. Dobre. Ľudia smrdia! Nemám slov! To nie sú ľudia, ale panna Bogota!
Skladba z najnovšieho albumu, ktorá sa volá Zabíma! Thank you.
Pozrite na tú oblohu, čo sa sem šinie. Takých je tu veľa. Hej, no, sa ešte... Vyšte do umývadla backstage, počkaj, ale keď už si tu... No poď sem. Ukáž mi oblohu. To sme ho na ňo narofičili. Je to sám slavný on. Datna. Gitarista, zakladateľ, kapely Rozpor. Jeden z najväčších antifašistických bojovníkov v tejto krajine. Človek, vďaka ktorému pár ďalší minimálne v Bratislave už celé roky nedostávajú na piť. On je za tým. Takže Dátka, bude nám cťou, keď nám pokrstiš toto CDčko nejakým dobrým, milým slovom. Záhorské Rozpor hrá! Mal zakrstiť inak Fabko toto. To som sa ojebal, že som išiel do prestaží. Ja už som o vás povedal samé dobré slova, keď sme hrali. Už nemám čo viac k tomu len dodať. Počúvajte, ja som teraz počúval minulý týždeň tento album trošku viac, aj niektorí z vás určite tiež. A považujem to za najhorší album Čadu za posledné roky, čo znamená, že je to stále vysoko najlepší album zo všetkých slovenských albumov vydaných za posledné roky. Mám ho nejak poriadnejšie, mám ho bačí. Ochrchlať, počkaj, ochrchlám ho. Mám trošku v dudinkách, mám hlieniky. Čo to je? Hofmanské klapky? Skorocelové klapky. To sú skorocelové klapky s rukolou. To kto si dá tomu kokot sa zvraští. Ale do monštruosných vrások. Takže pozor na to. Ja použijem slova Kierana z Restart, ktorý nám svojho času asi v roku 2004 tiež kastil takto album a povedal, že v mene punk roku oj a skurveného krastu, že máme, že krstíme túto noštičku. Hej, ale dáme ťaž tejto krčky. Dobre, je to lepkavé, je tam med, citrón a mnoho iných vecí. Dobre si to zasral. A hodíme to medzi ľud, pospolití. Dobre. Katla Háče! Jemne! Máš to? Počúvaj, oni tak sú osprostení, že to spadlo na zem. Má to! Najopitejší zase získal niečo a ukazuje sa, že tí, čo najviac pijú, najviac šťastia majú pri pádoch, ale v živote to malujú na piču. Dobre, takže ideme ďalej, ale počujte, aby ste neboli smutní. On takto nevydal proste na jedno cerečko, ale celú krabiču. A na konci koncertu Valer s Kniežikom rozdajú najväčším tanečníkom cerečko. Čiže my to máme v merku, zozadu sa to sleduje. Rudy Rus, ináč veľký podporovateľ Headbanger FM, pochádza z Nitry a celé detstvo strávil v krčmách punkových a počúval heavy metal. Bol vydedenec hneď, lebo on uznával Iron Maiden, kde všetci počúvali Exploited. Takže veľký rešpekt Rudovi, ktorý tu niekde sa motá. A 14 rokov robí Headbanger a pochádza z Nitry a nikdy to nezaprel. Bývam v Bratislave, makám tu, ale na svoju rodnú Nitru nedám nikdy dopustiť, pretože tam som spoznal tých ozajských ľudí, ktorých si nesiem v srdci celý život. Takže veľký rešpekt! Mŕtvy okolo mňa! We'll be right back.
Vysral sa nám do suda, kamarát, pán prisuda, no. Ty krokodil, čo tu vykrikuješ? Je provokátor spoza záchodového smradu? Paška hrala ináč. Ja, ty si teraz prišiel a od začiatku tu provokuješ, ty kocúr. To je kocúr Čižmák. Nie, že kocúr v Čižmák. Kocúr Čižmák Jožef. Kocúr Čižmák Jožef. Starý kocúr. Dobre, ale čo ideme ďalej? Lustrovaný! To je padný! Nastavný! Oh,
Karpatský! Štvaná!